Samo, keby si vedel, že to stavebné povolenie bude trvať 2 roky, išiel by si do toho znovu? Je január 2022, a naša kampaň na útulňu bola úspešná a my sa teda ideme pozrieť na Skorušinu, kde by mohla stať. Tak mi držte palce. V podstate ten samotný priebeh výstavby bol o dosť náročnejší a zdĺhavejší, ako som očakával. Ja som sám očakával, že teda v júni, keď sme dostali to stavebné povolenie, tak pôjde všetko ako po masle a pôjde dodávateľ za dodávateľom a bude to maximálne trvať mesiac. Realita je taká, že sme začali na konci júla, je koniec novembra a dokončujeme práve nejaké posledné veci. Hodín ráno vyrážame na útulňu. Volám sa Marek Turošák a mám firmu, ktorá sa venuje projektovaniu stavieb, a dodávke stavieb na kľúč a dodávke interiérov na kľúč. Keďže kvalita je veľmi dôležitá pre všetkých, čo sa týka topánok, oblečenia, nábytku, tak určite aj pri tých stavbách tá kvalita musí byť na správnom mieste, keďže to dielo sa využíva desiatky rokov a takisto stojí nemalé peniaze. Tvoríme reálne veci, stavby, ktorých ľudia trávia veľkú časť svojho života, či už sú to rodinné domy, alebo interiéry pracovísk, priemyselné stavby, ktorých pracujú. Takže keď je tá stavba navrhnutá správne, tak aj tí ľudia sú potom šťastní a ich práca je dobrá, a ich život je dobrý. Tak čaute, ja som Rastio Ujmiak a programujeme weby, aplikácie. To je nejaká jedna časť. A s tým je spojený aj to, že sa venujeme e-shopom. Snažíme sa vytvárať také riešenia pre ľudí a pre firmy, ktoré im vlastne zlepšujú procesy. A snažíme sa vlastne robiť to, aby ľudia robili viac zmysluplnú prácu. To znamená, aby nemuseli robiť nejakú repetitívnu prácu stále dokola, ale snažiť sa odľahčiť ľudí od práce, ktorá ich možno nebaví, aby mali viac času robiť tú prácu, ktorá ich baví a ktorá teda prináša väčší užitok, či už pre nich, alebo teda pre okolie. Už niekoľko rokov teda žijem v Bratislave, ale stále mám nejakú väzbu na Oravu, na Brezovicu. Samozrejme chcem, aby sa Brezovica posúvala, aby celá Orava sa posúvala, aby sa celé Slovensko posúvalo. Takže volám sa Samuel Kovalík, mám 25 rokov a žijem v Brezovici, kde v podstate tvorím, respektíve žijem značnú časť svojho života. Naplňa ma to, mám tam tú svoju najväčšiu vášeň a teda snažím sa tam robiť rôzne projekty. Teda čo robím, je to z veľkej časti hlavne videoprodukcia. Prvá časť je svadby. Tam prostredníctvom tých videí sa snažím zachytiť tie emócie, lebo je to v podstate pre ten pár najväčší deň v živote. Čo sa týka firiem, snažíme sa to videjko spraviť tak, aby bolo čo najviac predajné, aby im prinieslo čo najviac biznisu a aby im prinieslo čo najviac nových zákazníkov, aby sme tú firmu ukazovali v tom najlepšom svetle, ako môžeme prostredníctvom toho videa. Podľa mňa teraz na každej obci budú chcieť, aby si im robil útulne po dedinách. Vlastne lepšia dedinka bude mať svoj projekt útulne a my ho budeme stavať vlastne po celom Slovensku.
Zatiaľ hodnotíme dobre, meškáme pol hodinku. Ale všetko ide podľa plánu. Ide pred nami úžasný bager, ktorý nám upravuje cestu. Uvidíme, čo bude ďalej. Počasíčko vybavené, včera sme vymodlili v kostole. Skvelý Ujo šofér. Idem, ak te zapadnem, tak ma budete ťahať. Jasné, môžem, kedykoľvek. No, to sa mi stalo aj minule. Ale veď si nemal ísť tak toto. Obzrieme ešte alternatívnu cestu. Lepšie takedy nerozmýšľať a ísť. Pekné. Ja aj drevo kávam, to aj zváram, aj hotičo. Tak to potom aj vypadá. To je práca, ktorá ma ešte neprestala baviť. A už som vlastne robil všetko, okrem gynekológa a letca. Kosmonauta teda. Už som lietal, a ne sračka. Každú časť útulne precízne naprojektoval Marek. Strávil nad tým viac ako 40 hodín. Zastávaná plocha 21 metrov štvorcových poskytuje pohodlný priestor až pre 10 osôb, čo je ideálne napríklad na oddych po turistike v kruhu priateľov. S impozantnou výškou 4,4 metra a predným zasklením je útulňa neprehliadnutelná. Komfort a teplo zabezpečuje 15 cm hrubá izolácia v podlahe aj streche. Zasklenie pozostáva z 3 atypických skiel a jedného vyklapateľného okna na hornom poschodí, čím sa do priestoru vnáša prirodzené svetlo. Na streche útulne sa rozprestiera viac ako 50 metrov štvorcových krytiny, ktorá ochraňuje pred nepriaznivým počasím. So Samom sme robili niekoľko projektov a na Samovi sa mi páči, že keď je nejaký projekt, že niečo vymyslí, tak to nezostane len v podobe nejakej myšlienky alebo nejakej idei, ale že je tam tá koncovka, čiže že dokážeme to aj zrealizovať. Napríklad my sme robili vlastne viacero tých projektov a robili sme aj bufet. Ja by som si teraz zobral jednu myšlienku od Milana Dubca, ktorý v podcaste povedal, že chcel som si spraviť krajšiu Žilinu, tak som si ju spravil. A toto sa tak odráža aj v tom mojom živote, že ja si fakt chcem spraviť lepšiu Brezovicu, tak sa tam snažím robiť veci a projekty, ktoré by som tam chcel mať a jednou z nich je v podstate aj tá útulňa. Ono to v podstate začalo v roku 2021, kedy spustili chalani z Hikemates a z Made by The svoju kampaň na 3 turistické útulne po Slovensku. A vtedy bolo presne obdobie, kedy som mal tie práce trošku menej, keďže bolo to covidové obdobie. Trávil som viac času v prírode, viac som sa hýbal. Priznám sa, že mal som vtedy aj veľké spojenie s prírodou a cítil som, že toto by mohol byť projekt, ktorý viem v tej Brezovici spraviť. Poďme, tu mi to, Peťo, žiť z konca. No, No a medzi boky. no na mňu vodíme. Vode trocha oťahni. No, dobre. Oteplilo. A tu navrch nedáme nič? Máme, jak ešte treba, máme. Daj ešte. Tak dávať ja ti dať, lebo táto je moc dlhá. Tá má zo 50 metrov, vieš, dlhá je.
Samotná výstavba útulne bola výzvou, ktorú sme zvládli za viac ako 8 dní intenzívnej práce. Na pohon strojov a zariadení sme spotrebovali vyše 200 litrov benzínu a nafty. Do projektu sa zapojilo 13 odborníkov a dobrovoľníkov, ktorí sa postarali o každý detail. Nosná konštrukcia si vyžiadala 1,5 kubického metra dreva a pevne stojí na betónových pätkách s celkovou váhou takmer 1,3 tony. Tá Skorušina bola aj miestom, kde sme si povedali, že to proste musí stáť z toho dôvodu, že sa tam viete dostať aj z Brezovice, viete sa tam dostať aj od Oravic a viete sa tam dostať aj od Habovky. Čiže v podstate prístupná z každej strany a pre všetkých turistov. Zážitok, možnosť poznať lepšie tie naše lesy a vytiahnuť viacej ľudí do hôr a na turistiku. A nemusí to byť len z Brezovice, ale tým, že je to vlastne v Skorušine, na Skorušine, tak z viacerých smerov. Význam tejto útulne je asi najviac to, že si tam človek vie ísť oddychnúť od nejakých bežných dennodenných starostí a keďže tam nie je úplne dobrý signál, tak si dá aj oddych od digitálnych zariadení. Je tam spojenie v tom, že pochádzam z Brezovice a Skorušine som bol nespočetkrát, keď som ešte býval v Brezovici. Je to pekný projekt, je to vlastne niečo, čo pomôže, myslím si, že pomôže Brezovici, pomôže prilákať možno do Brezovice viacero ľudí alebo aj z toho okolia. Čiže myslím si, že toto je ten dôvod. Ako to dáme? Si to rovno postavím. Poď, môže to. Je to prekryviem, že to bude také väčšie. O 2-3 cm podľa toho. Neviem, to čo ste vy nakreslili, to som ja ohol. Však ja som to nechal, akože... Hej. Peťo profík, ty si profík. Financovanie tohto projektu bolo možné vďaka vašej štedrosti a podpore. Kampaň na fundraisingovej platforme Donio, spustená 30. novembra 2021, trvala 28 dní. Viac ako 280 darcov prispelo sumou 8039 eur. Najvyšší dar vo výške 750 eur nám dodal obrovskú motiváciu. Už po prvom dni od spustenia sme dosiahli prvý míľnik. Priemerná výška daru bola 28 eur. Vďaka follow-up kampani spustenej 28. júla 2024 sa podarilo získať ďalších 2035 eur od 56 podporovateľov. Najštedrejší darca venoval 300 eur, pričom priemerný príspevok dosiahol 36 eur. Presne v tom roku 2021, kedy sa všetko udialo, som chalanom Zambovi a Ivanovi Zaďkovi natáčal crowdfunding kampaň na Broadbook Daily, ktorý bol vlastne ich projekt a oni to práve takto financovali a pýtal som sa Ivana, že ako to funguje, čo to vlastne je. A veľmi ma to oslovilo a mal som také myšlienky už vtedy v hlave, že proste budem chcieť aspoň raz v živote si splniť nejaký sen, že vyzbierať peniaze prostredníctvom crowdfundingu na niečo. No a teda tou cestou do Bratislavy mi teda Ivan spomenul, že ak by sme chceli niekedy v rámci občianskeho združenia Lepšia dedinka robiť nejaký projekt, tak sa mu mám kľudne ozvať, lebo že bude čoskoro rozbiehať crowdfundingovú platformu Donio. Je to v princípe asi podobné, či už je to podnikaní alebo pri takýchto projektoch. Ak nájdete vo svojom okolí ľudí, ktorí vám za tú službu alebo za tú ideu alebo za ten projekt, pokiaľ nemáte teda financie, dokážu dať tie peniaze, či už je to z rodiny alebo od priateľov, tak pravdepodobne tá myšlienka nebude až taká zlá. Myslím si, že tá najsilnejšia stránka bola tá naša komunita asi okolo nás, že myslím si, že je to dôležité vlastne pri každom projekte, kde človek najskôr by mal presvedčiť tých svojich priateľov a tú svoju rodinu. Keď oni sú ochotní poslať peniaze, tak tým sa môže vlastne tá kampaň vlastne potom nabalovať a priťahovať ďalších ľudí mimo možno tej našej bublinky a komunity.
Ja by som sa možno ešte dostal troška pred tú kampaň, kedy sa to vlastne celé pripravovalo a zisťovali sme, že aký koncept tomu dať, aké fotky tam vybrať, aké video tam dať. A to vlastne aj vďaka Rastovi, ktorý už má bohaté skúsenosti, sme to nejakým spôsobom dali dokopy, dali sme tomu peknú myšlienku, pekné názvy, pekný vizuál. Prvý moment, ktorý ma prekvapil, bol, že nám vôbec niekto poslal nejaké peniaze na začiatku. Že tie prvé dary, ktoré prišli, tak to boli že brutálne emócie. Druhý moment, ktorý ma prekvapil, keď nám ľudia, aj ktorí nás vôbec že nepoznali, predpokladám, že vôbec ani nemali nejakú spojitosť s Oravou, ani s nami, a tak nám poslali peniaze. A tam narážam na jedného pána, poslal nám celkom veľa peňazí a nikto z nás ho nepoznal. A mne sa podarilo s ním potom neskôr stretnúť. A vlastne to bolo len o tom, že mu sa ten projekt páčil. Že ten projekt bol pekný a zároveň už nebolo to úplne na začiatku, ale videl, že asi za tým niekto stojí, komu sa dá možno dôverovať. Druhý wow moment bol asi pre mňa druhý deň výstavby, kedy vlastne už tá drevená konštrukcia sa začala dvíhať, začalo to ako keby chytať tie reálne kontúry a vtedy som si uvedomil, že wow, že konečne je to, na ktoré som sa teda tá útulňa, na ktorú som sa 2 roky pozeral a teraz to zrazu začínam vidieť naživo. No a následne, keď sa mám dostať k tým prvým dňom tej kampane, my sme v podstate hneď začali s nejakou kampaňou aj reklamnou na našich sociálnych sieťach, nejaké skupiny, oslovovali sme nejakých turistických influencerov a tá kampaň bola určite za mňa a teda aj za Rastia asi určite úspešná. Čo by som ešte spomenul, my sme vlastne v ten deň to plánovali spúšťať o 7 večer, ale o 3 po obede sme to už rozoslali svojim najbližším kamošom a v podstate, keď sa kampaň spustila, tak my sme boli až prekvapení, že koľko peňazí už máme ako keby vyzbieraných a to sme ešte ako keby nedali do sveta. Takže my, keď sme už cítili tú podporu od tých ľudí, našich najbližších, tak tedy sme už mali také zahriaté srdiečko, že asi je to dobrá vec to, čo robíme. Keďže sa venujeme realizácii stavieb, tak byť prítomný pri projekte nie je úplne premiéra pri tomto projekte. Ten rozdiel tu je asi ten, že ten projekt sa nachádza uprostred lesa. To znamená, že ak človek zabudne nejaký stavebný materiál alebo nejakú súčiastku, tak musí splniť 2 hodiny dole a 2 hodiny hore. Celkovo, že získať stavebné povolenie v takejto prírode divokej je podľa mňa strašná výzva, keďže nezačínate tým stavebným povolením, ale teda začínate celým tým procesom a to je vlastne územný plán, ktorý ide vlastne cez 50 organizácií na Slovensku a každá sa vyjadruje, či má tam nejaké námietky alebo nie. Čiže to proste trvá nejaký čas. Pani mala strach, že ideme preberať biznis. Pritom my to celé robíme pro bono a bude to vlastne zadarmo pre všetkých.
Tam to riešenie, najskôr sme si mysleli, že to bude jeden telefonát, ale nakoniec tam prebehla aj nejaká e-mailová komunikácia, kde sa nám pani akože vyhrážala aj nejakými súdmi a nejakými právnikmi. Poprvé, že z môjho laického pohľadu architekta to vôbec nevyzeralo ako nejaká kópia, alebo že by sa to vôbec podobalo. Čiže ten e-mail my sme odpísali a napísali sme teda nejaké naše stanovisko, že teda ak teda si myslí, alebo nejaký právnik jej povedal, že ten dizajn je rovnaký, tak že kľudne nech sa teda s nami súdi, lebo boli sme si istí, že tá unikátnosť tam je. Tá inšpirácia bola asi jednoduchosť, že v podstate dve strechy vyriešia gro tej plochy, ktorú sme potrebovali vytvoriť. A takisto aj trojuholník ako taký je vlastne ten základný stavebný systém v stavebníctve, alebo základný tvar. Taká tá najväčšia vychytávka je asi tá zasklená stena na juhu, ktorá by mala priniesť slnko počas celého dňa a aj nejaké solárne zisky, ktoré by pomohli vykúriť, dá sa povedať, tú útulňu. Aj kvalita vyhotovenia je podľa mňa na veľmi vysokej úrovni, čo sa týka aj použitých izolácií, použitých skladieb, či už strechy alebo podlahy. Takže myslím si, že kvalitou môže konkurovať aj rodinnému domu. Ja mám veľmi rád výzvy, či už je to malé, veľké, blízko, ďaleko v prírode, uprostred mesta, ako stavba, ako taká. Nie je to úplne gro toho nášho portfólia, táto stavba, ale tá vízia, ktorú máme vo firme, tam je určite premietnutá, to znamená tá jednoduchosť. Sme teda, ako som spomínal, sme veľmi radi, že sme si vybrali teda tých najlepších, čo sme si mohli a teda keď sme prišli za každý deň na to miesto výstavby, tak každý vedel, čo má robiť a absolútne neboli prekvapení z niečoho, takže fakt klobúk dole a z tohto som bol asi najviac prekvapený. Počas projekcie vlastne mi pomáhal statik a špecialista požiarnej ochrany a potom pri stavbe tesár, bagrista, klampiar. A takmer som zabudol na vlastného otca. Takže aj ten bol súčasťou výstavby. My sme sa snažili teda vyberať tých lokálnych dodávateľov, ktorí vlastne boli veľmi kvalitní a vedeli sme si teda predstaviť s nimi spoluprácu a vedeli sme, že keď to budeme robiť s nimi, tak tá práca alebo ten výsledok bude fakt kvalitný, ktorý potrebujeme, keďže je to proste vo vysokohorskom prostredí a tá kvalita sa proste musí dodržať. Nebudem tu všetkých menovať, tí uvidíte vlastne na konci dokumentu, ale teda špeciálne by som sa chcel možno poďakovať aj môjmu ocinovi, ktorý ako keby doťahoval všetky tie veci za mňa, ten ako keby mikromanažment od vyzdvihovania veci až po nejaké preberačky materiálov a podobne, kedy som ja možno počas tej ako keby primárnej práce nestíhal. Môj ocino okrem toho, že sme mali pekáreň, tak to bol jeho, nazvime to, že full-time job. A popri tom bol vášnivý staviteľ, čiže my sme postavili niekoľko domov alebo budov, nazvime to, počas môjho života. A teda bolo to také, že vrátenie sa do toho detstva a veľmi príjemné. Zároveň akože tá myšlienka, keď človek stavia niečo, za čím stojí, akože keď sme boli deti, tak to bolo vždycky, že musíš to robiť, lebo to tak je, ale toto bolo, že vlastne to chceme, takže to bolo, že super.
Odporúčam každému, kto sedí stále za počítačom a vysiera za čas, išiel postaviť nejakú útulňu. Postupne, ako sa začala tá myšlienka z toho papiera preklapať do reality, tak to bolo tiež veľké emócie. A zároveň sa teším na prvú noc, že to bude bomba asi. Je to určite ten zážitok, možnosť vyspať sa v tej prírode, možno dať tým ľuďom takú motiváciu, vyťahnuť ich do tej prírody a dostať sa možno aj na tú Skorušinu peši, aby si mohli vychutnať tú noc v útulni. Tá útulňa je teda troška ďalej, ale zároveň bude poskytovať aj možnosť urobiť si dlhší výlet, jednodňový výlet. A s tým je spojený potom aj ten zážitok, že viem si predstaviť, že mám teraz zimomriavky, ale viem si predstaviť, že v tej útulni, keď tam večer prídeš, ráno sa zobudíš, otvoríš tie dvere v tej čistej prírode, tak to musí byť fantastický pocit a myslím si, že to taký aj bude. Ináč Kuba už má napady, ďalšie nápady, ale už si idem dať pokoj s projektami. Vieš, čo by to bolo brutál? No vedúcko, čo to kopeme dneska? No, čo? Najzákladnejšiu vec, kde chodia všetci po vlastných. Cesta dosť tak mokrá. Moc nenaľalo, ale riadne mokro, no. Ale ako je to možné, že desík úsej normálny, klasický, a desík taký, jak... A je dobre. Jedine Orange. Orange tu má najlepší signál. O2 musíš kúpiť, alebo štvorku z Teska. Tu je štvorka. Hej? Teraz. No tak čo sa čuduješ, že to nemá signál? Nie, ale Orange, lebo tu si prepínam teraz, vieš? Teraz ma musí taký traktor uťahnuť. No, ale to... Som prekvapený, páne, že som uťahol. Hej, no. Prázdny, hej. No je taká vlečka, tá má svoje cifre. Vlečka ľahká. To nie je ťažká vlečka. Začiatok výstavby sprevádzalo množstvo administratívnych víziev. Dodatok územného plánu nám obecné zastupiteľstvo schválilo po značnom úsilí. Financovanie vo výške 3 000 eur sme museli pokryť z vlastných zdrojov, čo značne ovplyvnilo náš rozpočet. Oficiálne stavebné povolenie sme získali 17. júna 2024, po viac ako 2 rokoch čakania. Útulňa stojí na prenajatej parcele, ktorú vlastní Samuelov strýko a blízka rodina. Aj vám patrí obrovské ďakujem za vašu dôveru a pomoc. Vaša podpora premenila sen na realitu. Rezervačný systém bude v podstate že veľmi jednoduchý a bude z kalendára bude môcť návštevník vybrať jeden deň, jednu noc. Bude to teda vždycky na jednu noc zatiaľ. A vyberieš si jednu noc, vyplní základné údaje a následne dostane prístup v ten deň, keď bude mať ísť do útulne, tak dostane prístup. Útulňa bude zamknutá, ale kľúče budú vlastne stále pri útulni, takej tej krabičke na kód. Takže ten kód vlastne potom pošleme e-mailom. Keď sa odubytuje, tak zase kľúčik zatvorí naspäť do krabičky. Čo sa týka chodu útulne, z počiatku to plánujem kontrolovať a v podstate starať sa o tú údržbu sám, ale od nového roka budeme určite chcieť nájsť nejakého človeka, ktorý nám bude pravidelne raz mesačne chodiť na tú útulňu a reportovať, či niečo chýba, či je niečo poškodené a podobne. Čiže ten projekt útulne vznikol v podstate úzkej komunite, ale určite časom tam chceme zapojiť aj viac ľudí, hlavne možno na tú údržbu alebo aj ohľadom iných vecí. Keby si vedel, že to stavebné povolenie bude trvať 2 roky, išiel by si do toho znovu? Určite by som išiel, ale teraz by som ten projekt robil už asi úplne inak, že obklopil by som sa možno ešte viacerými ľuďmi a práve na takéto administratívne veci by som si určite niekoho zobral, kto by to bol ako keby ochotný riešiť a v podstate riešil by práve takéto veci
kde je potrebné behať po tých úradoch, niečo podpisovať a podobne. Tento proces bol veľmi náročný, ale som si presne povedal, že aj do osobného života mi dal strašne veľa, pretože v 25 rokoch som si zažil celý ten proces od dodatku územného plánu až po stavebné povolenie, čo je úplne super a vďaka tomu viem, že ako to funguje a veľa ma to naučilo. Za mňa je útulňa symbol toho, čo dokáže komunita. Keď sa spoja za nejakou myšlienkou, ktorá na začiatku bola len že myšlienka v samej hlave, že poďme niečo urobiť a poďme postaviť takúto útulňu. A nemali sme za tým ani financovanie, ani vlastne akože presne, ako to bude vyzerať. Ako sa hovorí, tie peniaze sa vždy nájdú. Aj keď vám nevyhovujú práve nejaké granty a eurofondy, tak určite vám odporúčam spraviť crowdfunding, osloviť tým z platformy Donio, ktorí sú úplne super a v podstate vám pomôžu dosiahnuť ten cieľ, ktorý chcete a spraviť tú kampaň úspešnú. Hviezdy, ktoré sú u nás, tým, že nemáme toľko svetla na Orave, alebo teda v Brezovici a v Teplici a teda aj na Skorušine, tak tie hviezdy tam žiaria úplne že perfektne a krásne, tak myslím si, že toto bude ten zážitok. Čiže pre tých ostatných ľudí zážitok a cieľ cesty. A na záver nemôžem úplne povedať, že som ešte prežil všetky tie radosti, lebo podľa mňa tá reálna radosť príde, keď sa tam prídem prvýkrát vyspať do tej útulne, ráno sa tam zobudím, uvarím si čaj. Čiže toto už ako keby bude ten finálny krok alebo to finálne potešenie pre mňa, že OK, sme proste už za tou výstavbou, za tým vyzbieraním peňazí, podarilo sa nám to a konečne si môžem ako keby užiť to ovocie tej práce. Pustite sa do tých veľkých vecí, nepoznaných vecí a tá komunita okolo vás sa určite vytvorí. Viem o tom svoje a určite to funguje, že keď ľudia vidia, že idete tým správnym smerom, že robíte dobré veci, tak sa k vám pripoja. Sun